Takže, čaute ľudia, moje Ne, nebudem to robiť znova. Takže, čaute ľudia, moje meno je Martez a ja vás vítam u nového videjka. Dneska to je opäť hydronír, kamo toto tu zase bude tiecť jak... Ach bože. Môžem sa trafiť? That's what she said! Tá hra má proti mne... Konečne! Minule som vám ukazoval, ako fungujú tieto tehly a že čo s nimi môžem robiť. Konkrétne, že teda jak sa tvoria. A teraz iba idem urobiť jednu gigantickú železnú, jednu gigantickú zlatú a idem zarábať love. Áno. Teraz mi tak došlo, že ja to budem musieť manuálne triediť. Ó, ne. Well, to je škoda. No a teraz vyberem odtiaľto šárdy. Ja neviem, či ide urobiť nejaká zliatina tých dvoch. Ja mám pocit, že oni to niekedy v nejakom update pridali, ale to je jedno. Idem urobiť proste železnú tehlu. Konečne. Čože? Tá tehla je asi takisto veľká do prdele. No, dobre, podobne malá zlatá tehla. These items are appraised by multiplying the base price by its weight. Base price by... Yes, je to dosť fajn. Dobrý deň, vinčujem. Tuto nejaké love. 168. Ja som si myslel, že tá ručná triedička je lacnejšia. Mne to vyjde o 3 centy. Aha. Dobre. Počkaj, ono to je napájané vodou. OK. Viem, že jedno železo napríklad má ísť, že sem. Neviem, či to má byť takto plesnuté. Možno, hej. Dám sem proste, že železo. A potom, keď zoberiem ten istý oný, tak... Takže to musí byť zapojené vo vode, takže idem urobiť ďalšie mikrotehličky. Super, teraz to treba vytriediť. Rozšhavíme. Gimme zlato, brother. Bum. Tehla. Yes. Inak som úplne miloval vždycky, keď som to vyklápal, ale proste sa mi... Ale som to zle vyklopil a proste sa mi to celé rozsypalo po zemi. Tento červený. Ja z neho spravím tehlu. Je úplne tej istej veľkosti, ale vyzerá strašne cool. Dobre, idem to predať. To už som počul, ale nie od teba. A taktiež, tu stojíš už tak 4,5 hodiny. 160. Obávam sa, že to nebude dosť, ale budíš. Určite budem potrebovať jedno T-čko. A 28 za T-čko, tak to v pohode.
A možno zoberiem, že kústky. Zoberiem určite ešte nejaké trúbky, lebo viem, že ich budem potrebovať. Ono je vlastne jedno, koľko ich kúpim, lebo viem, že ich aj tak potom v budúcnosti využijem. Ja som tie kýble nenakúpil. Mne tam ostalo tak na jeden kýbel reálne. Aj mne nevyšlo ani na jeden kýbel. Ešte taká vtipná vec, keby chcete niekedy niečo ukradnúť, tak sa stane toto. A ja idem ako prvé zapojiť toto. Plus tu ešte nejaké klipy toho, ako sa mi strašne darilo. Len ešte super. Jedna mi nepomôže. Kurník šopa. Toto by som dal, že... Yes, kámo. Dobre. A teraz toto budem používať na pár vecí. No dobre. A teraz proste urobím klasický proces triedenia hliny, ktorá bude pravdepodobne úplne prázdna, lebo je to proste površná hlina. Je tam úplné hovno, ok, takže to znamená, že reálne bude efektívnejšie, keď tú lopatu zoberiem znova. A teraz, jak sa môžete pozrieť, je tu veľmi veľa materiálov. A mne ten kýbel bude, že fakt, že chýbať. Zobereš proste, že kúsok železa. A teraz... Yes! Wow, ja mám tento nádherný kýbel, ktorý sa vôbec nevysypal. Ešte by to teda chcelo, aby to za mňa aj ťažilo a bude to úplne perfektné. Ešte to chce, aby sa všetky tieto veci diali za mňa. Okej, tých tehál není voľako zrovna veľa, len ja fakt, že nutne potrebujem tie kýble a keď tak nejaké veci navyše. Tu máš love. 125! To je scam. Tak ale aspoň na pár kýblov to je. Jeden kýbel, vlastne môžeme aj toto spraviť a 96 je druhý kýbel. Ešte nejaké tieto kocky poberem, tie sú strašne lacné. Tak jeden starý dobrý môj obľúbený glitch. Ne, oni ho odstránili. Do keľu. Vy keď ste totiž to mali v ruke item a nastúpili ste s ním do auta, ten item levitoval. A vy ste si napríklad tak mohli dať mapu a mohli ste sa na ňu počas jazdy pozerať. A teraz to už robiť nemôžete. Fajn. A tento grinder sa používa na to, že zoberieš takto a urobíš, že... Wow. Dobytče nad váhom. Ja to možno budem asi, že takto skladovať. Počkaj, ukáž, koľko to dá. Tak dúfajme, že ma to neskemuje. Dobre, skemuje ma to. Kurník šopa, ale... Kamo, ale tá rama skemuje čum. To je proste čistý skem. Nehaj. Dobre. Máme trocha zlota. Ne. No ukáž, je to väčšia tehla, alebo není. Ale... Zdá sa mi byť taká macatejšia. Nice. A je, tá zlatá je väčšia.
OK, to vyzerá, že som trafil šicky. Nice! Dobre, ja idem ešte prefiltrovať toto párkrát. Nie bolo tomu, že by som odtiaľ niečo chcel, aby som totiž to odtiaľ chcel tie... Kamu, čo som to povedal za vetu? Gemy chcem odtiaľ. Tu len jeden modrý, dobré. Nebordeluj tu. Kamo! To si robíš prdel. Ono to furt bude robiť ten... Konečne! Sice čo mám mimo kýbla, tie si tu nechám, tie využijem potom a... Toto idem predať! A zrazu nič nehovoríš, čo? 462, daj to sem hneď. Love. Je vidieť, že sú to kresťania, toto tu. Vrtačka 4, ja na ňu mám. Ale ona sa aj kazí, že po postupom času to by som musel opravovať a to je drahé. Ok, kúpim to. 43 mi ostalo. Je to na pickaxku? Ak to je na pickaxku, tak ja si pickaxku kúpim. Čú! Pickaxka stojí toľko, tak to nič. Najlepšie by bolo, keby to proste dám niekam hlboko, len ja na to nemám asi trubky, by som povedal, takže pre mňa bude zázrak, keď to zapojím, že tu. Vlastne počkaj, ja to môžem trošku ondiť. To môžem akože dať sem a môžem urobiť, že... Toto si pamätám, že som robil. Ja môžem proste urobiť to, že... Takto. Zoberieš hlinu a dáš ju tuto na miesto kanistry, dať tú ťažičku. A tú ťažičku tam iba plejsneš. Keď ju zapneš, tak ona bude pracovať. Ona je z celkom veľkej časti automatizovaná tým spôsobom, že akože... Zatiaľ čo ja sa budem snažiť vymysleť, ako to optimalizovať, tak mi to bude ťažiť. No ale ja asi tak by som povedal, že to tu už ukončím. Takže ja ďakujem, že ste sa pozerali na toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. A môžete samozrejme zanechať like, komentár, prípadne odber. A ja sa s vami vidím na budúce. Zatiaľ čau.